lebo mňa učil Martin Huba a hovorí, že všetci tí, čo sme vyštudovali u ňoho, že sa na ňo vlastne potom podobajú. Vieš, že keď Martin má tie také veľké... Inak ty ho vieš, ako mnohí herci vedia výborne napodobniť Martina Hubu. Ako cover verzii Martina Hubu som videla veľa, ale tvoja jedna z tých najlepších. Neviem, či je teraz vhodný čas na to. Je. Je. Ja to teda... Vládko! Dobre. Vládko. Začneme tým, ako sa na javisku chodí, samozrejme. Počkaj, máš svetlo? Máš svetlo? Potrebujem nasvietiť priestor, lebo Martin Huba... Počkaj, idem ja k tebe. ...to je môj pedagóg, ja dúfam, že sa nenahnevá práve preto, že vie, že ho mám rád. Takže Adelka, poprosím ťa, ukážem vám, ako je to zle, keď sa herec otáča zle. Zavolaj na mňa. Vládko? Áno, Adel? Veľmi zle. Úplne zle. Toto je Peťka. Ale keď to chytí gesto, keď to chytí tie správne nohy... Martina Hubu. Martin vykročí, Adel, o chvíľu ma zavolaj. Vládko? Áno, Adelka. A ešte ako... Ešte ako študenti sme si robili srandu. Príde Martin do lahvodok a hovorí, poprosím vás, 10 deka tresky a 2 rožky. A tá predávačka sa opýta, zabaliť? Nie, to zjem!